Čaute a vítajte pri našom prvom vlogu. Vlogovať alebo dokumentovať našu cestu sme sa rozhodli preto, lebo sami to chceme zdokumentovať, ale zároveň by sme vám chceli ukázať niečo z nášho života a možno aj vás nejakým spôsobom inšpirovať. A prečo by ste vás vlastne mali pozerať, vám povie moja pani manželka, alebo kto sme, čo sme. Sme The Henzels alebo Henželovci a žili sme rok vo východnej Afrike a tu sme po pár skúsenostiach, dobre nie pár, po veľmi veľa skúsenostiach z Afriky, tak sme ho vymenili za Madeiru a chceli by sme vás týmto vlogom možno inšpirovať alebo minimálne zabaviť k tomu, aby ste možno, že sami vycestovali alebo skúsili život niekde inde, lebo kedy, ak nie teraz. Tak sleduj náš prvý vlog a verím, že sa vám to bude páčiť. Postupne vám budeme ukazovať viac a viac. Tento vlog bude taký jeden z tých všedných dní, kedy vlastne neriešime nič, ale jednoducho len... Zároveň všetko. A zároveň všetko. Takže užívajte. Dnes máme trošku netradičný program, pretože Rachovci sú odcestovali na Slovensku a pani upratovačka dnes nemohla, takže ideme apartmány upratovať my, takže poďme na to. Tak a toto je záver nášho prvého vlogu. Verím, že sa vám aspoň trochu páčil, ale budem vám prinášať o mnoho viac z našich životov a zo života na Madeire. Aj život nášho psa Lea, na toho netreba zabúdať. A poďte si ešte s nami užiť západ slnka. Nebol dokonca timelapse. Vyplazla nám kamera.